Dobrý deň, v nasledujúcom videu vám predstavím doplnok, ktorý sme pre vás vytvorili. Doplnok je určený pre AutoCAD alebo AutoCAD LT. Samozrejme je použiteľný aj v iných produktoch Autodesku, ktoré dokážu pracovať so súborom DVG a dokážu spracovať dynamické bloky. Doplnok je založený, ako som už vlastne aj prezradil, na princípe dynamických blokov a je určený pre zjednodušenie kreslenia oceľových konštrukcií v AutoCADe. Či už sú to statici, stavbári, alebo hocikto, kto potrebuje nakresliť si tú oceľovú konštrukciu ako nejaký podklad, tak je preňho daný doplnok 100% použiteľný. Princíp teda vychádza z dynamických blokov, ktoré sú pripravené v jednom súbore DVG. Je ich tam konkrétne 71 tých dynamických blokov. Obsahuje ten daný výkres DVG kompletnú databázu oceľových profilov, ktoré sú vždy spracovávané v troch rôznych pohľadoch: prierez, pohľad a pôdorys. V rámci každého toho profilu je implementovaná databáza, na základe ktorej sa aj menia reálne zobrazenia toho profilu, že stačí si vybrať z ponuky daný prierez a dynamický blok sa príslušne prekreslí. Okrem blokov samotných oceľových profilov obsahuje výkres aj doplnkové konštrukcie, ako sú popisy, výkazy, značky zvarov, práca so skrutkami, maticami, kde si môžem vybrať medzi zjednodušeným zobrazením podľa normy alebo presným zobrazením, aj s popisom daných skrutiek, matíc. No a samozrejme je tu pripravená aj skupina blokov pre prácu s plechmi, plech v pohľade, plech v pôdoryse a samozrejme aj popis plechu. Všetko sú to dynamické bloky, s ktorými sa dá vo výkrese krásne pracovať a na základe týchto blokov viete pomerne rýchlo oceľovú konštrukciu nakresliť, popísať a vo finále aj nejakým spôsobom vyhodnotiť. Popri týchto blokoch sa v danom výkrese nachádzajú aj ďalšie doplnkové bloky a to sú konkrétne výškové kóty. Všetko si to ukážeme, ako to asi funguje na konkrétnom príklade, na ktorý sa teraz pozrieme. Čo sa týka samotného použitia tých blokov, tak tam môžete samozrejme používať viaceré metódy. Klasické vkladanie bloku cez príkaz insert, kde vyberiete z databázy, respektíve použitie design centra, kde viem takisto tie dynamické bloky odtiaľto vkladať. Tu vidíme aj počet, je ich 71, je tu ešte jeden blok navyše, ktorý súvisí s kótami. Alebo tretia možnosť je použitie palety nástrojov, klávesová skratka Ctrl+3, kde si viem takto pekne dopredu pripraviť aj s náhľadmi, že čo vlastne chcem vkladať, aj s nejakými ďalšími vlastnosťami. Ja budem používať práve túto metódu. Teraz na praktickej ukážke predvedieme možnosti toho doplnku tých dynamických blokov, ktoré sme pre vás pripravili. Ja na tento účel budem, ako som už spomínal, používať ten v poradí tretí spôsob, ktorý sme si ukázali, čiže paletu nástrojov, kde sú jednotlivé dynamické bloky pekne rozčlenené do jednotlivých skupín podľa prierezov. Sú tam aj samozrejme plechy a ostatné doplnkové značky, ktoré budem využívať, respektíve nástroje, a budem používať proste túto paletu nástrojov. Osobne sa mi páči aj z toho dôvodu, že v rámci vlastností jednotlivých objektov, ktoré sú v danej palete nastavené, si viem určiť aj hladinu, do ktorej sa má daný objekt vložiť, respektíve ak tam tá hladina nie je, tak si ju predtým aj dokáže vygenerovať, čo je celkom zaujímavé a ušetrí mi to trochu času pri kreslení. Samotné spracovanie, či už použijem klasický príkaz vložiť, či už použijem paletu design centra alebo použijem paletu nástrojov, ktorú mám práve otvorenú, výsledkom je vždy vloženie bloku priamo do výkresu. Samozrejme pri tom vkladaní si ešte môžem určiť aj natočenie. Blok sa vkladá momentálne v mierke 1:1 v reálnych rozmeroch a s takýmto blokom už sa dá ďalej priamo vo výkrese krásne pracovať. Vyberiem si prierez, nastavím si nejakú jeho dĺžku a nosník mám
vykreslený. Samozrejme môžem ho zrkadliť, môžem ho presúvať, kopírovať, úplne štandardný blok, ako ho poznáte v AutoCADe. Rovnakým spôsobom priamo z databázy si vložím aj nosník, ten istý blok, ten istý rozmer. Dĺžku zatiaľ len tak od ruky, potom si to doupravujeme. No, s nosníkmi sa dá ďalej pracovať. Chcem mať pekné spojenie rohu toho stĺpa a nosníka. Použijem na to uzlové body, ktoré sú pripravené v rámci toho bloku. A tu už mám priesečník, tak to len takto podoťahujem. Mám vytvorený nejaký jednoduchý spoj, ktorý samozrejme neobsahuje žiadne plechy, šrouby, nič, ale ako v rámci nejakej úvodnej fázy projektovania mi to úplne takto stačí. Pripravím si jednu čiaru, ktorá mi bude prezentovať stred tej konštrukcie a pomocou tej linky si to pekne zozrkadlím na druhú stranu. Linku môžeme vymazať. A rovnakým spôsobom, ako sme spracovali vlastne to spojenie trámu a stĺpa, môžeme spracovať aj hrebeň, kde znova využijem tie uzlové body. Pekne si ich takto ponapájam. Stačí si nájsť vlastne len tie priesečníky daných objektov a máme vytvorený hrebeň. Pomerne rýchlo máme teda vymaľovanú konštrukciu z pripravených prvkov. Dá sa s tým krásne pracovať ako kvázi s čiarami AutoCADu pomocou tých bledomodrých uzlových bodov. Ak by sme potrebovali, je možné samozrejme tieto objekty doplniť o treba z plechy, šrouby a podobne. Takže môžeme si ukázať aj niečo takéto. Vložíme si plech, ktorý je zadefinovaný ako pohľad. Vložíme ho, ja neviem, niekde do tejto časti. Budeme ho klásť jednostranne. Rozmery buď naťahovaním alebo zadávaním cez vlastnosti. Je to úplne jedno. Môžem to naťahovať alebo prepisovať tie hodnoty priamo tu. 20, 250, to je málo, dám 300. Čiže buď naťahovaním alebo takto zadávaním potiahneme to ešte dole za uzlový bod a vytvoríme si spoj, ktorý bude obsahovať jednak plechy, ale samozrejme aj nejaké ďalšie prvky, ktoré si tam o chvíľu vložíme. Aby sme si to trošku zjednodušili, tak ja ešte predsa len využijem ten horný nosník a spracujem to takýmto spôsobom. Do hornej časti môžeme spokojne umiestniť blok, ktorý bude prezentovať nejaké to víčko alebo uzavretie toho prierezu. Môžeme to takto pekne natiahnuť. Hrúbka 10 mm aj by mohla stačiť. Rozmer je načítaný priamo z natiahnutia toho plechu. No a keďže to bude spoj, jednak budú tam nejaké zvary, ale aj budú tam aj nejaké skrutky, tak si vložíme do výkresu aj skrutku v pohľade. Tak, to začneme tu hore. A môžeme umiestniť nejakých 80 jednotiek od tej hornej strany. Respektíve to vieme takto za uzlové body doupravovať. Chcem to mať 50 odtiaľto. A chcem, aby to bolo vlastne... Ešte, pardon, tu som sa zmýlil. Musím ísť na, samozrejme, pásnicu toho profilu. No a toto mi už stačí len, už keď je to takto pripravené, skopírovať, ja neviem, o 120 jednotiek nižšie. Tak to by to mohlo byť. Budú tam aj nejaké zvary, ktoré si označím pomocou bloku na popisovanie zvarov. Ten umiestnime, povedzme, že niekde sem. Je to na opačnej strane, tak si to zozrkadlíme, umiestnime sem. Vyberieme si značku zvaru. Tých je tu naozaj dosť. Sú tam všetky, ktoré sa nachádzajú aj v norme a sú rozdelené podľa toho, kde je tá značka zvaru umiestnená, nad odkazom, pod odkazom, respektíve obojstranný zvar. Stačí si len vybrať z ponuky, čo potrebujem. Zvary obsahujú aj atribúty, ktorých si viem zadať veľkosť zvaru, prípadne jeho dĺžku. No a súčasťou týchto zvarov sú aj pomocné doplnkové bloky, ktoré mi napríklad označujú, či ten zvar bude montážny, obvodový, nejaké údaje o zhotovení a ďalšie doplnkové značky, ktoré sa pri zvaroch používajú.
Takže je to doplnkový blok, ktorý sa vkladá samostatne a doplňa mi informáciu samotného zvaru. Keď to máme takto pripravené, nie je problém to samozrejme pekne zase zozrkadliť na druhú stranu a drobnými úpravami tých nosníkov vytvoriť. Tak, to si to ponaťahujeme. Toto ešte dáme hore. Tak. Aby to bolo na plechu. Tak si to takto pomocou uzlových bodov umiestnime. No a čo sme ešte zabudli, máme tam nejaké plechy, tak tie by bolo možno, že dobré aj popísať. Vložíme si značku plechu, ktorú znova, a je to dynamický blok, vieme upravovať, vieme ju zrkadliť, prípadne vieme naťahovať veľkosť tej odkazovej čiary a samozrejme, keď treba aj natáčať. Plech môže byť s odkazovou čiarou, respektíve bez odkazovej čiary. A samozrejme, je to atribút, ktorý má svoju hodnotu, tu môžem vypísať manuálne. Môžem si zistiť predtým rozmery, čiže je to 300, hrúbka 20, šírku si zatiaľ len tipnem, čiže šírku si tipneme na nejakých 250 x 300 x 20. Máme popísaný aj tento plech. Samozrejme, môžeme to zrkadliť na druhú stranu, rovnakým spôsobom spracovať. Čo sa týka popisu samotných profilov, tam je pripravený trošku komplexnejší blok, ktorý obsahuje viacero informácií. Je ho tiež možné zrkadliť, natáčať, naťahovať. To teraz až také podstatné nie je. Dôležité je to, že ten blok obsahuje všetky potrebné dáta a niektoré z tých dát je možné pomocou polí linkovať priamo z tých objektov, že si ich nemusím v princípe nikde značiť, nemusím vedieť, aká informácia sa tam nachádza, AutoCAD si ju prečíta a vloží do toho objektu úplne sám. Napríklad taká hmotnosť a označenie prierezu, respektíve názov prierezu je celkom fajn si nechať načítať. Čo sa týka dĺžky, tak tá by sa dala tiež odmerať, ale z hľadiska praktického to až také zaujímavé nie je. Tam jednoduchšie proste vložiť nejakú konkrétnu hodnotu, respektíve odmerať si maximálny rozmer toho profilu manuálne. Aj tak tam budem používať nejaké to kódovanie, tak prečo si to aj neuľahčiť a tú informáciu týmto spôsobom nevložiť. Čiže tak ako sa tie informácie do atribútov vkladajú buď tým dvojklikom cez rozšírený editor, tak je ich možné samozrejme spracovať aj priamo vo vlastnostiach toho bloku, kde si informáciu o danej dĺžke jednoducho napíšem. Označenie jednotka to môže byť. A keďže na druhej strane je to symetrické, to bude to isté, tak to tam len nakopírujem, prenesiem, môžem to zozrkadliť, trošku to posuniem a mám vytvorený popis. No ešte samozrejme som chcel kopírovať, nie posúvať, takže to skopírujem naspäť. Rovnakým spôsobom si môžeme pripraviť aj ostatné popisy ostatných profilov, tak toto už bude profil 2. Údaje o priereze a hmotnosti môžem nechať rovnaké, čo ale bude určite iné, tak je dĺžka toho profilu toho nosníka, tak tu si zakotujem takto dodatočne odtiaľto potiaľto 3,5 metra môže byť, super. No a rovnako druhý nosník je rovnaký, čiže tak ako predtým, len so zrkadlením, s kopírovaním prenesiem. Tie hodnoty, tie kódy môžem nechať zachované, nemusím. Ja som ich teraz viac menej použil len ako pomôcku, aby som si očítal rozmery, samozrejme, ale môže tam byť možné. Z doplnkových blokov, ktoré sa tu nachádzajú, je tu dynamický blok pre popis alebo na vkladanie výškovej úrovne, výškovej kódy. Ten je vytvorený ako dynamický blok, ktorý si číta informáciu z konkrétneho umiestnenia vo výkrese, čiže nie sú to len také od brucha hádzané čísla. Dajme si takto hrebeň. Tie informácie sú znova brané ako polia field, čiže sa aktualizujú podľa reálneho umiestnenia. Tento blok mi tu netreba. No a samozrejme, všade, kde umiestním tú výškovú kódu, tak si vždycky tá výšková kóta očíta správnu úroveň.
Ešte aby to nezavádzalo, tak to môžeme takto zozrkadliť, posunúť trošku ďalej, ešte trošku ďalej, necháme refreshnúť informáciu. Na kreslenie pôdorysov môžem využiť inú ponuku profilov, čiže budeme pracovať s profilom IP, ale ešte ho nemáme natočený, vidím, tak si ho takto môžeme dodatočne cez vlastnosti zvrtnúť a povieme, že to bude tiež 200. No a čo nám tu ešte chýba, čiže nejaké pôdorysné zobrazenie toho profilu, ktoré bude začínať niekde tu, bude to profil takisto 200, ale jeho rozmer, ten už vieme si pomôcť teraz tou konštrukciou pohľade, si necháme presne odčítať. Aby to bolo úplne presné, tak samozrejme kreslenie plechov, no toto teraz už nejdem až tak detálne, stačí to zozrkadliť na druhú stranu, takto, a máme pôdorysný pohľad na danú konštrukciu. Ten je samozrejme vhodné doplniť treba od tej nejaké plechy. Bez natočenia, len som ho vložil nie na stred toho nosníka, ale trošku mimo. Čiže trošku ho ponaťahujeme. Tieto plechy sú urobené tak, že sa naťahujú symetricky na obidve strany naraz. No a čo nám tam ešte chýba, tak je nejaká značka skrutky alebo kotevnej skrutky kotevného trňa. Vyberieme si nejaký príslušný priemer, umiestnime to dovnútra a môžeme využiť, ja neviem, zase zrkadlenie, aby to sme mali symetricky rozhádzané na obidvoch stranách, aj hore, aj dole. So skrutkami súvisí samozrejme aj ich popis, kde môžeme využiť popis či už s odkazovou čiarou alebo bez. Ten obsah je znova manuálne možné meniť, zadávať, je možné si odčítať tú informáciu aj z tých priamo blokov. Takto. Keďže je to plech, tak tam by sme mali ešte hodiť aj informáciu popisu plechu. Tak. A týmto spôsobom viete celkom rýchlo a efektívne spracovať výkres oceľovej konštrukcie. Vo finále môžeme z takéhoto výkresu vygenerovať či už v AutoCAD LT alebo v plnom AutoCAD výkaz oceľových konštrukcií, oceľových profilov. V LT je to funkcia extrahovanie atribútov, v plnom AutoCAD je to funkcia extrahovanie dát. My si to ukážeme, ako to funguje v plnom AutoCAD. Takže vytvorím výkaz, ktorý následne aj umiestním do výkresu. Budeme pracovať s aktuálnym výkresom a konkrétne len nám bude stačiť zobrať tieto dva bloky. Takže pracujeme s tým popisom profilov, budeme spracovávať tieto dáta, výkaz bude vyzerať nejako takto, môže byť, umiestnime ho do výkresu do takejto tabuľky. Výkaz je vygenerovaný do tabuľky, ktorá je v mierke 1:1, čiže taká trošku menšia. Je pripravená skôr už priamo do toho výkresového priestoru, nie do modelového, ale nie je problém, samozrejme aj dodatočne, keď treba zväčšiť príslušným pomerom. Takto, aby korešpondovala s veľkosťou ostatnej časti výkresu. No a máme krásny výkaz. Rovnako tu vieme dostať do toho AutoCADu LT. Plný AutoCAD má v tomto samozrejme výhodu tu, že tú tabuľku viem dostať priamo z výkresu do toho istého výkresu, alebo aj do iného, keď treba. A čo je ešte dôležitejšie, že tu je neustále prepojenie s tými dátami vo výkrese. Keby sa náhodou niečo zmenilo, môžeme povedať, že toto sa zmení číslo na 3 a poviem, že tam bude 5 kusov, tak dôjde ku obnove tej tabuľky, nechám to takto ako celý pohľad, aktualizujem tabuľku a tak som prepísal zle tie čísla, čiže číslo položky je 5 a počet kusov je 3, ale vidieť, že tá tabuľka sa proste celá zaktualizuje od A po Z. No a to je vlastne všetko.
Tých blokov je tam 71, naozaj dosť veľa. Pomocou nich si viete pomôcť pri kreslení oceľových konštrukcií. Čo sa týka farieb, hladín, to je vecou užívateľských nastavení. Toto netreba brať nejako extra záväzne. Je to len nejaké moje vlastné osobné nastavenie, ktoré som si vytvoril, ale každý si to môže prispôsobiť podľa seba. Dôležité je, že je tu proste vytvorená kompletná ponuka tých blokov, ktoré sú potrebné pre spracovanie výkresov oceľových konštrukcií. Druhým zaujímavým doplnkom, ktorý sme pre vás vo firme Štor pripravili, sú normové čiary a šrafy. Poznáte to sami na vlastnej koži, keď potrebujete vyšrafovať nejaký objekt podľa našich normových zvyklostí, šrafu, železobetónu alebo triedy múriva. V štandardnej ponuke šraf AutoCADu nenájdete. Toto je len nejaká všeobecná ponuka, ktorá je rovnaká pre všetky trhy na svete. Čiže tie konkrétne šrafy používané v našom regióne tu nie sú prítomné. Môžem si ich samozrejme vytvoriť a začať ich používať. Dajú sa stiahnuť alebo sú súčasťou rôznych nadstavieb, napríklad CAD-kony ich obsahujú. Ale ak nemám k dispozícii CAD-kony alebo ak si ich neviem vyrobiť, tak viac menej som bez šance a normové šrafy môžem na ne akurát tak zabudnúť. Rovnaká situácia je aj s čiarami, kde v ponuke čiar, ktoré obsahuje AutoCAD, žiadne špeciálne čiary nehľadajte, vonkajšie vedenia a podobne. Sú tu len znova všeobecné čiary, rovnako použiteľné na celom svete, ale špecialitky používané v našom regióne tu nie sú. Riešenie je pomerne jednoduché a my sme vám ho pripravili, stačí ho len začať používať. Tieto tri súboríky obsahujú jednak normové čiary a jednak normové šrafy. Stačí si ich nakopírovať ku sebe do adresára, s ktorým AutoCAD pracuje a môžete ich plnohodnotne využívať. Pri tom kopírovaní použite takú pomôcku, že cez možnosti AutoCADu, karta súbory, vyhľadávacia cesta, si zistíte tú najdlhšiu cestu, na konci ktorej je názov Support. Jemným dvojklikom ju aktivujte, Ctrl+C skopírujte do schránky Windowsu. No a následne v ľubovoľnom okne vo Windowse v hornom riadku s adresou adresáru Ctrl+V vložte nakopírovanú cestu, potvrďte a ste v adresári, kam treba tieto spomínané súbory nahrať. Teraz ich Ctrl+C skopírujem a umiestním do adresára, ktorý AutoCAD používa pri svojej práci. Pôvodné súbory môžem kľudne nechať prepísať. Takže už sú tu. ACAD Isolín, ten obsahuje okrem tých všeobecných vecí aj čiary vedení. Tie sú vlastne doplnené na konci zoznamu. Kanalizácia, voda, elektrika, plyn, všetko možné. Podobne to aj so šrafami, súbor PAD, kde na konci je doplnený tento súbor zoznamom šraf podľa našich noriem, múriva, betóny, všetko možné, čo sa u nás používa. AutoCAD je dobré po tomto nakopírovaní pre istotu prereštartovať, čo aj teraz urobím. Otvoríme si späť výkres, na ktorom si ukážeme, ako to vlastne funguje. Začneme šrafami, spúšťam šrafovanie a vyberiem si z ponuky, ktorá je už teraz trošku plnšia, niečo z toho pripraveného súboru. Betón ľahčený, betón prostý, niekde na konci budú aj železobetóny, násypy rôznym spôsobom označené. Niekde pod M nájdeme múrivá rôznej pevnosti, rôzneho materiálu. Stačí si len vybrať, dajme napríklad ten železobetón, samozrejme nastaviť nejakú vhodnú mierku a použiť vo výkrese. Môžeme zväčšiť ešte mierku, prípadne nejaký iný ten šrafovací vzor. Môžeme si ukázať, ako vyzerajú aj trebárs tie múrivá.
Keď sa mi to páči, potvrdím. Proste mám to teraz navždy k dispozícii v rámci svojho AutoCADu. Úplne rovnako je to teraz už aj s čiarami, kde si už viem z toho istého súboru tým istým postupom. Jeden rozdiel je akurát v tom, že tá ponuka je teraz znova trošku plnšia a sú tam vlastne doplnené tie vonkajšie vedenia. Zo súboru si vyberám čiaru, ktorú chcem používať. Elektrika hen takáto, kanalizácia takáto, treba ešte tu máme vodu pitnú pod tieto tri čiary. Pekne si ich načítam, potvrdím a môžem ich treba takto dodatočne priradiť jednotlivým objektom vo výkrese. Kanalizácia, môžeme to priradiť aj ďalším čiaram. Voda. No a treba ešte aj tá elektrika. Pardon, tuto. Takže normové čiary a šrafy v AutoCADe.